Ako často si treba zopakovať tento balance test? Prvýkrát si ho väčšina ľudí robí predtým, než začne užívať tieto doplnky výživy na to, aby im test sa zlepšil, aby sa im zlepšila priepustnosť bunkovej membrany, aby sa im zvýšilo množstvo omega-3 masných kyselín, teda protizapalových. Potom si urobíte tento test druhýkrát po 120 dňoch užívania, No a potom užívate ďalej. Lenže treba vedieť, ako často si treba ten test zopakovať. O tom je toto video. Ak vám prvý test dopadne veľmi zle a druhý tento test vám dopadne už dobre, že ste v zelených číslach, tak je dobré zopakovať si ten test aspoň raz do roka. Alebo dvakrát do roka. To už je na vás aj podľa finančných možností. Ak vám ten druhý test ešte nedopadne dobre, je treba si zvyšiť dávku. O tom, aká je to denná dávka, sa môžete dočítať na mojom webe, to znamená, nájdete si tento článok, pozrite si ho a tu sú jednotlivé tabulky aj množstvami podľa vašej váhy, koľko vážite, aká by mala byť vaša denná dávka. To je ale za predpokladu, že ste v zelených číslach. Hovoríme tomu aj, že to je udržiavaca dávka. Ak ale vaše testy nie sú dobré, tak si zvyšite 50, 100, 200. Sú ľudia, čo si je o 300 alebo 400 zvýšia tú daňnú dávku. Rozložia si to počas dňa na raňajky, obed a večera a vždy s jedlom. A potom sa otestujú. Sú prípady, kedy test dopadne v pomere 30 alebo 40 ku jednej, tak ak máte váš prvý test takéto zlé výsledky, rovno si dajte dvojnásobné alebo aj trojnásobné dávky. Prečo? No pretože cieľom je dostať sa do zelených čísiel a keď ste v zelených číslach, tak začína samoozdravný proces liečenia. Ako si ale môžete vy kúpiť tento test čo najlacnejšie? Teraz sa budeme venovať presne tomu, ako si to vy môžete urobiť. Ak by ste mali obavu, že niečo pokazíte a ste v mojej skupine, tak mi napíšte mail alebo zavolajte, ja to urobím za vás. Prečo? Pretože každý z Partner má možnosť prihlásiť sa za svojho zákazníka, aby mu v tomto pomohol pretože aj starší ľudia to užívajú tieto oleje a oni nevedia narabať s počítačom a s internetom. Dívate sa na najnovší web, ktorý nám práve nedávno spustili, prihlasíte sa. Som prihlasený ako zákazník, čiže takto vyzerá aj ten váš web zákazníka a idete tu na objednávky, kliknete a sem si skontrolujete jednu vec. Ja som platil 6.7. a 6. 8 toto, kde sú takto vyfialované, tmavofialovo alebo vymodrené, tie zasielky mi boli odoslané. Viete, že v ženzine sa posielajú zasielky vždy, keď sa zaplatia dve splatky. To znamená 6.9., budem platiť ďalšiu a vtedy mi ju pošlu. Takže nemá význam, aby som si 6.8. rušil, teda v septembri, Počkám si po 6.9., vtedy mi odošlu a bude mať sparované. Ja sa teraz prihlasím ešte raz na nejaké iné zákaznícke číslo. Toto je moje zákaznícke číslo, ale ja odoberám aj pre mojich zamestnancov. Takže skontrolujem si, či tam mi to nevychádza, že už má vlastne splnené a budem pokračovať ďalej. Teraz som prihlásený vo svojej firme, vidíte, že tam mám aj iné datumy a vidíte, že mám všetko splnené, že mi bolo všetko odoslané. Takže, čo môžem urobiť? Teraz idem do obchodu, čiže potom, čo si vy kliknete na ten obchod, tak vidíte aj ceny testov, keby ste si kupovali jednotlivo alebo dva. Jeden by vás vyšiel, pretože ste premiový zinzino zákazník na 109 eur, pre nepremiových je 155 ja vám ale teraz chcem ukázať, aby ste to mali lacnejšie. Tu na keď si pozriete, tak sú všetko vlastne len jednotlivé kusy. A my ideme na premiér ponuka, čiže zrolujete nižšie. A môžete si vypočítať cenu cestu aj tu na tieto oleje dohromady stoja 90 eur prvé dva a tieto 169, čiže 169 minus 90 deleno dvomi dostanete cenu jedného testu. Ak ste vegan, tak máte tento rozdiel. Ak užívate premium olej, tak to máte rozdiel 199 minus 125. Ak to bolky, tak je to rozdiel 159 minus 84. Ja to ukážem na tom oleji, ktorý sa najviac nakupuje, čiže kliknem si naň a prihlasím sa na odber. Vidíte, že mi vlastne ukazuje, že mám na odber bežne tento jeden olej a ja si tu napridávam Balance Test a Balance Olej. Môžete si ho pridať do nakupného košíka, máte ho v nakupnom košíku, idete do pokladne, môžete si aj skontrolovať, čo je v cene. Prečo? Pretože môžete si meniť pri chute. Na to mám ale iné videá, aby toto nebolo dlho. Poďme do tej pokladne. A tu máte možnosť poslať si ho ak dáte áno, pošlite mi ich s ďalšou objednávkou, tak budete dostávať v ten istý deň. Ak vám ten deň, ktorý ste platili, nevyhovuje, to znamená, že na začiatku mesiaca niekto nemá peniaze a po vyplate má, tak si túto objednávku bude robiť v danom dni, kedy chce, aby mu to chodilo a zaplatí si túto dopravu 6,67. Áno, o to sa to zdraží. Toto už nechám na vás, zvážte si, čo chcete urobiť. No a budete pokračovať ďalej, či platíte kartou, Paypal, zaplatíte neskôr mailovú faktúru, dáte kvačku, kvačku a dáte zadať objednávku. Po tom, čo zadáte objednávku, napíšete mail na Customers. Na mail firmy Zizniu napíšete Dobrý deň, prajem, dnes som si urobil novú objednávku a ukončujem doterajšiu. Tu platí len jedno že mali by ste mať zaplatené ten záväzok osmých olejov oni vám ho neukončia skôr, ako ste si, napríklad, ak ste si niečo objednávali v januári, tak viete, že v januári platíte prvú splatku a potom môžete ukončiť až v auguste, pretože tie jednotlivé mesiace, február, marec a tak ďalej sa vám načítajú a vtedy si v auguste splníte vašu povinnosť, to je podobne ako pri tejto objednávke, ktorú si robíte, si počítajte 7 mesiacov, vtedy môžete znovu si vymeniť, jednotlivé oleje mesačné za takúto objednávku. Ten, kto niečo odporúča, by sa mal tak aj správať. Preto tu nám vidíte moje 4 testy. Prvý bol v roku 2020, druhý bol o 4,5 mesiaca neskôr, tretí bol v roku 2021, 4. som si robil v decembri 2021 a vidíte, že tie výsledky sa mi pokazili, preto som si robil teraz 5. Zároveň pri tom 5. teste som si robil aj test na cukrovku. Moje vnúčatá mi ho takto podpísali. Vnúčka ten test krvi 5. a vnúčik, ten má 4 roky mi napísal, že koho to je test, aby som mal aj na vnúčatách pamiatku. Takže je to na vás, ako sa rozhodnete. Keby ste niečo potrebovali, tu je na mňa kontakt, môžete mi napísať mail alebo nejakú správu alebo zavolajte. Ďakujem.